4 sa môžeš aj rovno vysrať. Parte 4 sa môže rovno vysrať. Dobre, máme tu part 4, tento part B3. Tento áno, a tu sme niečo našli. Ale ten satanský, tá satanská vec, to si nerobím srandu, ono tam reálne bolo. Nakreslené sprejom. Keby... Kamo, toto tu nebolo. Aha, to je iba kanál, okej. Toto neviem, čo tu bola... Boli aj s takými kamošmi. No, tuto boli, to je nejaký kanál, nie kanál, altánok to bol. Ja som z Čiech. Nie si z Čiech, si zo Slovenska, idiot. Nie! Si Slovák, ty si kokot. Ale prečo hovorím teda po česky? Nehovoríš po česky. Ty môžeš. Dobre. Nezabudnite nás sledovať na TikToku. No, to dám do popisku. Dobre, takže ideme ďalej. Toto video bude trochu dlhšie, takže... Vodka. A potom, ak chcete, ja poznám ešte jeden dom. Počkaj, poviem mojim kamošom, čo to je. A bolo to v inom meste? Je to v tomto meste more a natočíme part ešte z jednoho domu. Ja sa idem ešte pozrieť do tej jednej, kde bola tá misa. Snad tam niečo bude. Áno, ale... Kamo? Troška, ja tu niečo natočím tuto. Neviem, či tam je niečo vidieť. Dobre. To je zamknuté. Toto sa neod... Takže natočíme ešte ten part z domu, ale to musím sa prespýtať mojej kamošky, kde to je. Ja, nie, už som si myslel povedať, že to je trň. Tu neviem, na čo to tu skladoval. Prečome? Daj 5 tu. No, to je od počítača. Počkej, ale tu jeden počkej. Sú tu nejaké veci ináč? Nikoláš, na to, že ten sa DVD prehráva. DVD prehrávať vole. Si debilný, sprostý debil. Dobre. Takže ten satanský kríž sme našli na strome, OK. Hej, poďte sem, tu je teniska. Tu je teniska. Tu je teniska. Tu je teniska. Ne. Dostaneme toto. Bam. Nie, na čo? Na to, kde tie kone tu boli. Aj na to. A kto náhodou vie, a čo znamená tento? Neviem, či to dobre vidieť, ale ja sa postavím na túto Wagner Plast. Wagner Plast, alebo čo to je, neviem. Niečo od plastu. No čo natočíš? Ja som ťa netočil. Ale tu je stop. To neží stop. Dobre, ideme niekde ďalej. Našli sme elektrický stop. A inak, tu to sú mega dobré čerešne. Áno, ja viem. Ale 45. To je na každý strane. To je na čo? Neviem. Počkaj, to je tiež ďalšie. To je na Aj tu je niečo, tu som ešte nebol. Kámo, tu spávajú bezdomovci. Tu chodia bezdomovci. Normálne madrac. Ty kokso. Ty si tu riadne zlež, dobre žijú. Kokso. Ach, mega krtinec na to. Dobre, niečo strínem, niečo im potrebujem povedať. Doriti tam. Doriti, nás niekto kričí. Rýchlo, preč, rýchlo, preč. Preč. Doriti, nás niekto kričí, veď to nie sú gany. Čo mu je?